No začnite čím skôr. Ja teda som viac ako 25 rokov sa nepohol a sedel som a začalo to mať na mňa naozaj že zlý vplyv a momentálne si nadávam, že čo som robil tých 25 rokov a kde som mohol byť a treba začať. Volám sa Michal Moščovič, mám 47 rokov a v CrossFit Journey cvičím rok aj 2 mesiace. Ja som teda dlhé roky na seba kašľal a ako išiel vek, tak začali bolesti chrbta a podobne, brúško rastlo. A jeden deň mi začali hodinky nadávať, že môj fitness level je veľmi nízky a nižší ako väčšina mojich rovesníkov. A to ma tak trošku vydesilo, takže som si povedal, že treba s tým niečo začať robiť. Obavy skôr boli po prvom tréningu. Pamätám si, ako mi tréner hovoril, že si pamätám na môj prvý tréning a po 2 minútach som bol opretý o stojku a hotový. Ale nie som človek, ktorý by veci vzdával, takže som postupne pokračoval a môžem povedať, že po tom roku je to o čosi lepšie. Pamätám si Echo Bike, ten mám doteraz veľmi rád. Ale také normálne, nič extra, hej. Keď to teraz porovnám spätne, hej, ja Jožko hovoril, že to bol tuším 6-minútový workout a po 2 minútach som bol hotový. Keby bol dneska 6-minútový workout, tak sa teším. Keď som rozmýšľal o tom, kedy začať vlastne cvičiť alebo kedy si nájsť ten čas, tak keď som nechcel vlastne ochudobniť rodinu, lebo že mohol by som ísť po práci a následne nebyť s manželkou, nebyť s dcerou, tak vlastne padlo, že však stačí ráno trošku pristať skôr, nebyť tak dlho pri raňajkách a vlastne naštartovať sa skôr. A to bolo to, kde som našiel ten priestor. Čo mi to pomohlo je, že naozaj keď prídem do práce, tak veľakrát som predtým bol taký, že spomalený. Naozaj po tom tréningu človek príde naštartovaný a dobre, možno je unavený fyzicky, ale keďže nemám fyzickú prácu, ale rozmýšľaciu, tak tá hlava je vyčistená, pripravená, človek naštartovaný a môže začať okamžite. Manželka, keď teda vedela, že začnem cvičiť, tak si pozerala, hej, že čo máte aj máme na stránke, že nejaké zmeny by mali nastať. Tak potom reklamovala po nejakej dobe, že ale však ešte nevidím tie tehličky na bruchu, tak tie tam nie sú dodnes, pretože tie sa nerobia v gyme, ale v kuchyni, ako hovorí Jožko. Ale tie zmeny nastali a ako, že aj manželka už skonštatovala, že je to vidno a vidím to ja sám a sú to zmeny k lepšiemu. No začnite čím skôr. Ja teda som viac ako 25 rokov sa nepohol a sedel som a začalo to mať na mňa naozaj že zlý vplyv a momentálne si nadávam, že čo som robil tých 25 rokov a kde som mohol byť a treba začať.